Vy sa pýtate a my odpovedáme. Osobne mám radšej denné. Denné sú síce plnšie, čo sa týka počtu výjazdov, že chodíme väčšinou častejšie von, ale osobne mi to nevadí, lebo však preto tú prácu robíme. Nočné nie vždy, ale niekedy sú pokojnejšie ako denné, no zároveň máme úplne rozbitý biorytmus, lebo však celú noc sme hore, alebo to máme také prerušované a človek sa potom cíti o 20 rokov staršie. Ako študent strednej zdravotníckej školy, to by som zatiaľ odporúčal naozaj našu Prvú pomoc plus, lebo tá je veľmi interaktívna, je tam veľa simulácií, veľa praxe a prípadne ešte Stop the Bleed, čo je medzinárodný kurz na zastavenie masívneho vonkajšieho krvácania a na ostatné kurzy by som si ešte počkal, lebo sú tam aj limitácie, čo sa týka veku alebo vzdelania, alebo prioritne robíme samozrejme pre zdravotníckych pracovníkov naše kurzy. Áno, určite máme aj slobodných záchranárov a určite by sa tomu aj potešili, ale keby kamoška videla takéhoto záchranára po 12-hodinovej nočnej službe, tak neviem, či by ešte stále mala tú slabosť.